Máte strach z prezentovania? Na dvojdňovom kurze Train the Speakers získate prezentačné zručnosti, ktoré budete vedieť použiť v akejkoľvek situácii. Či už sa chystáte rozprávať pred väčším publikom, na meetingu s kolegami alebo na stretnutí s klientom. Naučíme vás, ako nájsť ústrednú myšlienku a podporiť ju tým správnym príbehom. Ako ukončiť prezentáciu alebo ako si udržať pozornosť publika. Po 2 dňoch tréningu, individuálnom feedbacku a skvelej komunite odídete ako sebavedomejší rečník, pripravený rozprávať v každej situácii. Postaviť sa pred publikum nie je veľmi jednoduché, nie pre každého. Naučil som sa dať tej mojej prezentácii tú štruktúru a pracovať s takými, povedzme, že rečníckymi nástrojmi, ktoré som doteraz úplne nepoznal. Najsilnejší moment bol uvedomiť si, že koľko vecí sa za 2 dní človek dokáže naučiť a rovno ich aj aplikovať do praxe. Veľmi sa už na vás tešíme.